Ferom Griglákom, Fedorom Frešom, vôbec so skupinou Fermata sme sa v aréne Hudby a slova stretli už pri nakrúcaní arény Pala Hamela. Pamätáte sa na to ešte? Hey, bolo to myslím koncom mája, minulý rok sme sa robili v Nitre. Tak Vero, samozrejme, teraz sme veľmi radi, sme boli pozvaní do tejto relácie a dúfam, že to dopadne v poriadku. No, myslím si, že si môžete trúfnuť na samostatnú arénu. No tak jasné, však sme si naladili gitary a ideme normálne. Všetko sme naskúšali, nacvičili, aj pohyby máme. Tak je najvyšší čas, aby ste do tej arény na to pódium išli. Nech sa páči. We'll be right back.
tebe tvrdil, že ako 17-ročný si nahrával Medulienku a že vlastne stal si sa plnoprávnym gitaristom skupiny Prúdy. Potom si sa mihol v kolegiu muziku a potom bola Fermáta. Alebo to bolo inak, aký bol vlastne vznik Fermáty, dnes už legendárnej slovenskej rockovej kapely? Ako si spomenul, tak fungoval som aj v Prúdoch, aj v kolegiu muzikum. Samozrejme, prítomnosť a vôbec účasť, že som tam hral v tých kapelách, mi prinieslo obrovské skúsenosti hudobné. Na základe toho som sa chcel trochu osamostatniť, viac sám seba realizovať ako hráč na gitare a trochu sa uberať iným hudobným štýlom. Podarilo sa v každom prípade. Je zaujímavé, že Fermata existuje už vlastne už tretie desaťročie, už to bude pomaly, takže ty na koncertoch, predpokladám, vidíš veľmi rôznorodé publikum, od tých vašich pamätníkov po možno úplne nových ľudí. Aké sú reakcie, ako máš ty poznatky od ľudí, ktorí nemohli zažiť, dajme tomu, tú prvú fázu v kariére Fermaty, tie roky 70. No, momentálne sme skončili takú sériu koncertov na Morave, v Čechách, aj po Slovensku, kde bolo, hovorím, temperované publikum, aj tá naša generácia, čo žila, aj mladšia, úplne tá najmladšia, ktorá s nami prišla prvýkrát na nejakému kontaktu, teda v rámci koncertu. A môžem povedať, že ako reakcia týchto mladých poslucháčov a divákov bola veľmi dobrá, pozitívna, že som bol veľmi rád, že to takto prijali, túto hudbu teda. No, myslím, že aj tuto bude presne takisto, takže ja ťa veľmi rád opäť vrátim na pódium. Napokon aj ďalšia skladba sa volá Returns. Thank you.
Ďakujeme vám pekne. Ďakujeme. Táto skladba sa nazývala Returns, návraty. A ďalej to bude Psie Boogie. Thank you.
Kažer Frešo je, myslím si, v súčasnosti organizačným mozgom Fermáty. Ty si sa vlastne do nej dostával na dvakrát, alebo dvakrát. Tak popíš, alebo predstav ten prvý príchod a druhý návrat. Prvý príchod bol po poslednom vtedy rozchode s mojom, s Marianom Vargom, alebo po čiastočnom, alebo do nejakom takom dočasnom rozpade skupiny Collegium Musicum. Vtedy Fermáta akurát nemala basistu, pretože Laco Lučenič, môj kamarád a predchodca, odišiel do Modusu, myslím, alebo do Limitu, alebo do Banketu, alebo niekde tam. No a ja som prišiel proste za Ferom a povedal som, tu som voľný, poznáme sa. Vôbec neboli nejaké problémy. A hneď sme začali skúšať a hrať. A ten druhý návrat? To je vlastne navlastná istá situácia. Zase som sa s niekým rozišiel. Bolo to minulý rok. Začiatkom zašiel som si za Ferom, pretože on už dlhší čas koketoval s nejakým, teda s možnosťou začať zase koncertovať. Aj sme sa tak nezáväzne sem tam už o tom aj rozprávali, ale nikdy sme sa nedostali k tomu, aby to skutočne mohlo sa aj uskutočniť. A teraz bola príležitosť, bol som voľný a tak sme si povedali, ideme, pokračujeme. A stále ťa baví hrať vlastne pesničky, ktoré niektoré možno majú viac ako 20 rokov, aj keď niektoré sú, dajme tomu, novšieho dáta. Samozrejme, tak ináč by som to nerobil. Výborné, takže ja podobne ako Fera ťa veľmi rád opäť posuniem späť na pódium, pretože tam je Fermáta absolútne najlepšia. Čo si myslíš? Neviem, či je najlepšia na pódium, však nakoniec platne sú dobre, nie? Tiež? Určite. Ja by som bol akurát veľmi rád, keby viacej kapely koncertovali, pretože to je podľa mňa to najťažšie, dať nahromadu kapelu, aby vyšla na koncert.
Diskografia Fermáty má do dnešného dňa 9 položiek. Najslavnejším ostáva album, ktorý bol venovaný pamiatke horolezeckej výprave do juhoamerického štátu Peru. Huascarán. Thank you.
čase, kedy Huascarán zaznieval premiérovo na pódiách a na gramofonových platniach si ju ohrávali fanúšikovia doslova od Ašu až k Tatrám. Som ja mal asi takých 10-11 rokov, Pali, predpokladám, ty si na tom nebol inakšie. Ako ty si sa dostal k Fermáte? No, s bratom sme počúvali ferové platne a potom som mal to šťastie aj osobne sa s Ferom spoznať ešte za tublatánky, ešte proste za dávnejších čias. No. Nebol generačný problém? Predsa len je to už v podstate ob muzikantskú generáciu? Ne, musím povedať, že si myslím, že s Ferom sme si od začiatku rozumeli, aj keď sme teraz hudobne predtým spolu nespolupracovali, myslím, že to bolo už dávnejšie. Peci, rovnaká otázka pre teba. Ako ty si sa dostal k Ferovi a ako vlastne vznikol projekt Magma, ktorý je, by som povedal, priamým príbuzným Fermáty? Ja som si kupoval platne Fermáty, chodilo sa, bola taká pekná tradícia chodiť do PKO na koncerty a iných kapiel. Takže na Big Beat sa chodilo kedysi a s Ferim sa už poznáme nejaký ten rok a došlo k tomu, že sme si povedali, že máme nejaké pesničky, nevyslovene instrumentálnu tvorbu, že oslovíme Paliho, nášho kamaráta, že to skúsime na dohromady. Tak výsledkom toho je ten album Magma. Prišla si za mnou dnes ráno, si ako slnko, keď sa objavíš, v objatí spojení dávno, vždy tvoju lásku mám. Keď sa tak na teba dívam, viem, o čom snívaš, čo skrývaš, netuším, všetko, čo cítim a mám. Som stratený v predstavách, že je len málo, málo mám, ale nádej stále mám, že vždy sa vráti, vráti k nám, že navždy ťa mám rád. Chcel by som sám. Láska tak bolí, keď je málo máš. A
Fermata vznikla v roku 1973. Z jej pôvodného zloženia ostal jeden jediný člen. Ale kto je Fermata? Ročník 1997. Bubeník Igor Skovaj. Hráč na klávesové nástroje Martin Hanzal. Basgitarista Fedor Frešo. No a samozrejme jediný taký gitarista na svete, akým je Fero Griglák.
Oficiálnou rečou povedané, rád konštatujem, že v Arene ste obstali, no nie na výbornú, ale na super, vynikajúcu. Aký vy máte z toho pocit? Tak bolo to veľmi zle a veľmi radi by sme ešte raz celé niekoľkokrát zopakovali a vybrali tú najlepšiu verziu, taká je pravda. A čo chystá Fermata do najbližšej budúcnosti, pretože dneska sme viac menej rekapitulovali? Chystáme v podstate koncerty nejaké, ktoré sa budú odohrávať v priebehu niekoľkých mesiacov. Máme potom spoluúčinkovať s Palom Hamelom. Máme oživiť na 50. výročie, teda myslím, kolegiu máme oživiť na jeden koncert. Marian Varga bude mať 50 rokov. Čo platňa? No, platňa sa pripravuje. Takže potom sa uvidíme určite v nejakej tej aréne. A prezrať, kedy bude platňa? To je sú presne, kedy bude. Ja by som bol najradšej, keby bola hotová najneskôr do leta, no. V každom prípade, keď bude nová platňa v porade 10. od Fermáty, pravdepodobne sa opäť stretneme v aréne už s novou Fermátou. Zatiaľ, dovidenia.